Ostrov vraj dlhú dobu patril nejakým mníchom, mali tam kláštor a potom ho kúpil Augustiniani a potom ho kúpil bavorský kráľ Ludovít II a postavil si tam tento zámoček. Koníky! Tak už sa nám tu objavuje zámoček. Wow, pozrite sa, deti. To je nádhera. To je druhý Versailles na nemeckom ostrovčiku. Ale kačatka. No vy sa máte, vy ste na zámku, kačičky, hej. Čo, Jurko, pozeráš? Na takom veľkolepom zámku v mobile. Hľadaš tu Pokémony? A sú tu? Tu aj nejaké zápasy. Fakt? Aha, tak už rozumiem. Janko hľadá kešky a ty Pokémonov, dobre. A predstavte si, že tu sú aj jelenčeky. Na prehliadke na zámku sa nedalo nič fotiť ani nahrávať, boli tam dosť prísne bezpečnostné opatrenia, pretože je tam všetko originálne a je tam strašne drahý interiér. Dokonca ten zámok bol drahší ako Neuschwanstein a Linderhof dokopy. A ešte tá spálňa, ktorá tam bola, kde spal ten, vlastne tam aj nespal, ten Ludvík II, tak stála viac ako celý ostrov tento dokopy, čo je proste obrovská zem. A bolo to strašne nákladné. Nedostávali tie dve krídla bočné, ktoré boli ako na Versailles, ale boli tam všade také odkazy na Versailles aj na stenách. Aj Ľudovít XIV tam visel, mal byť Ľudovita 14. 15. Oni boli úplne fanatici do toho kráľa Slnko. Aj ten zrkadlový sál, ktorý tam bol väčší ako ho Versailles. A teraz sa tam konajú koncerty a vraj sú tam pekné klasické koncerty klasickej hudby. Takže mi bolo až tak pri srdci trošku ľúto, že pre jedného človeka, že tam aj nezapaľovali sviečky pre všetky, lebo len pre jeho oči tam bolo, nie? Že mohol len on vidieť akože tie svetla v tej zrkadlovej sále, tých neviem koľko tisíc sviečok, že ako dlho to zapaľovali, ale nikto tam proste s ním nechodí, len on sám nejakým pár služobníctvom, čiže taký sebec. A chudák aj tak dopadol, že sa utopil kde, alebo nevie sa, že či sa utopil, či takto zabil, lebo asi rozhajdakával celý štátny majetok na takéto krásne historické pamiatky teraz už teda. Áno, to je Fraueninsel tam.